Ako prvý prišiel do našej komentátorskej arény predviesť svoj talent Števo Ajzele. Pozrite sa na to, bratia a sestry, neznámy štvornohý kverulant zasiahol do deja zápasu niekde v tramtári a sledujeme novú juhoamerickú taktiku, v našich končinách zatiaľ neznámu a Dunčo behá so stiahnutým chvostíkom, snaží sa zmiať supera, zatiaľ čo hráči hostí tam stoja ako vypnuté vysavače, zakráda sa pri 16-ke, čaká na prihrávku od Janky Hospodárovej. Čo z toho bude? Hráči to majú natipované, rozhodcovia tiež. Je to tam, pozrite sa aj. 2-0, nádherný presný zásah. Za toto ma Janka nepochváli. Prichádza druhý nominovaný športový komentátor Marcel Merčiak. Môžeme začať? Nech sa páči. Drama vrcholí semifinále majstrovstiev Európy a rozstrel zo značky pokutového kopu. Držte doma palce, Matúš Kozáčik fantasticky sa hodil, vystihol smer strely a chytá! Zasiahnutý bol kde nerukou, ale do hlavy. Vyhlavičkoval strelu, doktor Penner prichádza, kontroluje, či nie je otrasený otras mozgu. Nehrozí, pokračujeme ďalej s našim brankárskym hrdinom. A sme už v druhej sérii. Matúš má prečítaného supera, aj z takejto pozície dokázal chytiť. Tak, zostáva mu tam otlačok 5 uholníkov a 6 uholníkov na tvári, ale nevadí, chytil už 2 penalty. Bravo Matúš, vynikajúci výkon nášho brankára. Tretia séria, Kozáčik čaruje, fantázia, pozrite sa na to, čo predvádza náš brankársky čarodejník. Na čiare spoluhráči ho musia kriesiť. Prichádza štvrtá séria, stolička tam prichádza. Brankár na stoličke ako legendárny Ugo Gatti v Argentíne pred 40 rokmi. Matúš má prečítaných všetkých svojich penaltových protivníkov, anglických exekútorov. Tak sledujme, ako sa mu bude dariť proti Stevenovi Gerrardovi. Zasahuje aj táto strela nášho brankára do hlavy. To je fantázia. 4 penalty, 4 chytené. Matúš Kozáčik, čo stretol sa s Tysonom, alebo chytal rozstrel? Nerozstrel, chytal a vychytal aj 5. strelu. Sme vo finále. A do tretice všetko dobré. Pred obrazovku si sadá Ján Plesník. Pripravený? Môžeme ísť na to, takže chlapci, môžeme pustiť, uvidíme, aké prekvapenie nás čaká. Poďme. Basketbal, to je moje všetko, to je môj život. A tento zápas mi niečo pripomína, to som už tuším komentoval. Vy ste si tam na mňa pripravovali takú kulišárnu. Toto je teda. Inkriminované momenty mi pustili.